Ja som sa tak zlákol. Ježiši Maria. What the fuck? Kamo, vidíte niečo? Ja nič nevidím. Ty kokos! Takže čaute, moje meno je OS, vítam po dlhej dobe pri ďalšom videu z Minecraftu. Poslednú dobu ma vlastne nič iné nebaví hrať a nemám ani veľmi energiu na to natáčať videá po robote. Ale čo tu máme? Máme tu tento jeden jediný blok. A ešte k tomu, aby som dodal, máme hororovú verziu. Dostali sme niečo také, čo môžeme zjesť, tak neviem, čo to je. OK, neviem, čo som to mal teraz robiť. Čo sa deje, ty kokos, čo sa deje? Sme si to šupli, no má nejaký Anax, alebo čo? Ježiši Maria. What the fuck? Dobre, no tak, sme opäť späť. No ma to vyhodilo z tohto sveta, keď som to zjedol, teraz nám to prší. Ale ideme sa vrhnúť na to kopanie. Aby som vysvetlil, čo pôjde vlastne v tomto dieli, je vlastne budeme kopať tento blok, ktorý sa bude postupne meniť na rôzne biony. A budeme mať rôzne materiály, hej. Teraz napríklad nám padla česká parádna. A budeme mať také rôzne prekvapenia a takéto veci. Rozhodne, o čo by som vás ešte poprosil, je, keď ma chcete podporiť, tak hodiť like a odber. Budem vám veľmi, veľmi vďačný za to. A rozhodne ma tým veľmi podporíte. Čo idem teraz spraviť, nemusím spraviť tieto polovičné bloky. Budem to volať takto. To hlavne kvôli tomu, že na tom sa nemôžu spamovať mobovia. Že to je o dosť za mňa asi lepšie ako dávať celé bloky. Aj keď materiál s tým veľmi si myslím neušetríme, ale tak pri tomto jednom bloku budeme musieť využiť každý a jeden materiál, čo máme. A ideme teraz kopať, aby sme toho čo mali najviac. Kamo, my máme prasiatko, ty kokos, počkaj, kamo, nechod nikam. Spravíme si takú rýchlu záhradku. Počkaj, musíme aj taký plot spraviť. Kamo, ja som sporostý, ja som všetko drevo vyničil na doriti. Počkaj, kamo, vydrž, spravíme ti tu nejakú peknú záhradku tu. Mu dáme trávnik. No trávnik, dáme mu tam hojnu. OK. A bude zatiaľ semkaj na tomto tu. Ešte môžem položiť 3 bloky. Budem dúfať, že nám tu nespadne žiadny, no nespadne sa žiadny mob, ale ty poď tu. A hlavne nespadni do voidu. Ináč áno, by the way, zabudol som. Keď spadneme do voidu, nezomrieme úplne definitívne, ale prídeme o všetky veci, čo máme pri sebe, takže časom si budeme musieť odkladať všetko do čestky, aby sme nič nestratili. Kamo, a ty? Ojej, nikam nechoď. A máme čestku, máme paráda, máme stromček. To znamená, že si spravíme si tu nejaký strom. OK. Spravíme ešte ten plot. Máme iba pár a nemáme toľko toho dreva. OK. To sa nám neoplatí veľmi. Tak budem dúfať, že nám proste nespadne do voidu. Budeme musieť zničiť. Oj, ježiš, a je potom. Normálne mi sa spadli do riti. Tak to nie je možné, normálne. Super, a prišli sme o všetko, ale dostali sme nejakú lopatu, je to celkom zaujímavé, no. Super, tak prišli sme aj o strom. Fakt super. No ja som natešený hneď na začiatku. OK, to je toto, že máme si teda nejakú čestku a budeme tu proste mať na tej čestke. Kamo, ty hlavne nechoď blízko k kraju, to čo bolo. Máme vodu a nerozumiem, čo teraz budeme musieť spraviť. Môže sa stať, že nám, keď budeme kopať, sa nám prebuguje nejaký kus materiálu dole do voidu. Tak teraz spravíme vlastne to. Tak máme tu česku. Tak vlastne teraz takto pekne zideme, ty kukus hlavne pomáhaj. Teraz pekne takto zideme.
Presne pod to som chcel dať. Presne pod to, takto. Nie takto. Hej. Takto. Drevo. OK. Iba si schováme, nesmieme ťa stratiť. A ideme ďalej kopať. Kamo. Nikam nechoď. Tu buď. Ja ti spravím zatiaľ takú peknú malú ohradu. No trošička sa posunú teda takto, pekne. OK. Paráda, vystačilo nám to. Dobre, paráda. Máme prasiatko krásne vnútri. Osvetneme ti to tu, neboj sa, aby si sa nebal. A ideme rozhodne spraviť ten... sa povedal ten domček. Nie domček, ale stromček, ježišmaria. OK. Troška by som to tu vylepšil. Sem si poodkladáme veci, ktoré momentálne nepoužijem. Ale budú sa nám isto v budúcnosti hodiť. To by som si mohol nechať pri sebe. Tak môžeme pokračovať ďalej v kopaní, máme ďalšiu úroveň. A ja som si nevšimol, aký biom sme dostali. Tak to je super. Čo by sme si mohli spraviť je aj nejaké nástroje už konečne. Máme truhu, máme kožu. A máme zemiaky, takže si môžeme spraviť aj záhradu na zemiaky. Dobre, tak to ide zatiaľ dobre celkom. Až na to, že som na začiatku raz spadol. Máme ďalšie prasiatko, yes. Že ideme za chvíľku rozmnožovať, ale potrebujeme na to... Oni, mám pocit, že mrku, ne? Mrku potrebujeme na rozmnožovanie pre prasata. Obe jablka, počkajte. Aha, ja som tie jablka strátil, aha, no dobre. Dobre som si na to aj spomenul. Strátil. OK, dobre, idem si spraviť ten nástroj, bo to budeme 3 hodiny kopať. OK. Rozhodne si spravíme nejaký meč. Co nám bude zísť ekrompáč. Taká sa nám isto bude hodiť. A lopatu máme, tak si spravíme ešte meč. OK. To tu poukladáme. OK, máme dyňu. Paráda. Takže môžeme môcť teraz pestovať aj dyňu, to je super. No ja sa tu bojím byť. ideme rozšíriť platformu o ďalší strom. OK, ideme kopať ďalej. Máme tu zatiaľ 2 stromy, 2 prasiatka, je to zatiaľ skvelé. Potrebujeme rozhodne 5 a hodili by sa nám nejaké ingoty. Ja som sa tak zlákol, ja som sa skoro posral, máme ovečku, to je za kúku si budeme môcť spraviť posteľ. No vlastne z jednej ovečky. Keby sa nám hodili nožničky, že môžeme... Wow. Oj. OK. Kamo, to čo sú za zvuky? Sa bojím, že sa mi tu niečo spawne úplne. A či si budem postupne odkladať veci do truhy, než to stratím všetko. OK, ale máme celkom dosť dobré veci. Piatok. Kamo, to si spravil ty? Normálne, čo to je, ty kokos? Dúfam, že nám niečo nevyskočí. OK, máme vajíčko, to sa nám zíde. Spravíme si... Vidíte, to by sme mohli na začiatku robiť samostatnú ohradu pre všetkých. Takto ich mať na jednom mieste bude celkom dosť potom na nič. Stále nemáme žiadny kameň. Boha Mária. No mene, ja tu infarkt raz chytím. Nemal by som vás pchať všetky do jednej ohrady, ale tak čo teraz? Poď šup. Okay. Kámo, počkaj, máme sliepočku, máme 2 sliepky, ty pánečko, paráda. Ich tam je veľa celkom dosť. Je na to. OK, to mám trocha ľahší spôsob, ako ich tam dostať. Cipa, poďte. Cipa. Poď. Kamo, nejdeš nikam. Ostaň. Dobre. Ty si vnútri, OK. Je to tu strašne maličko, môžem to tu zväčšiť. Poď. Podnútra, poď. Krása. OK, toto sa nám preč. Rýchlo von. Dobre, fúha.
OK, budeme potom musieť nejako si rozdeliť. Toto si schovám. Melón. Mohli by sme, na tým rozprávame celkom dosť tako, tak by sme mohli spraviť záhradku. OK, toto je nejaká divná bedňa. OK, máme celkom dosť veľa dreva. A za toto sme dostali prednedávno z Česky. Ja sa malo, čo budeme potom potrebovať job, jak sa to povie po slovensky. Budeme rozhodne ďalej kopať. Budeme sa dostať do ďalšieho biomu, teraz sme si nevšimli, v akom biome sme boli. Dostali späť Česku, máme tu jablčka, máme tu zase... OK. Znamená, že pôjdeme pestovať, isto ideme si postaviť... Tak nám nevystačí drevo. Aha, však nám teraz vlastne vyrastol stromček, paráda. A máme ešte tu drevo, OK, to nesme až tak na tom zle, jak som si myslel teraz. Viem teraz rozhodne potrebovať položiť pod to jeden blok dreva. Počkej, kamo. Takto. Chod dole, tak. OK. A on ešte spadnem. Som chcel presne. No. OK, počkáme ďalšie. Máme dve ovečky. No super, ale tu už je to maučké, takže... Chvíľa, chvíľku vytrím to, neviem troška zväčšiť. Okay. Musím to upravíme, tak budeme chcieť. Kamo. Ostaň. Nechod nikam, tu buď. Ja ťa vidím. Toto potrebujem rýchlo. Zase nám to niekto píska. To neviem, či nám bude stačiť. Tak budeme to musieť dať takto. Kamo, tu hýbaj, tu poď, tak. Nie, kamo. Tu, tak, áno, takto. Tak, super. Paráda. OK, krásne nám vystačil vám pod. Opatrne zničíme. Nebudete takto tiskať na seba. Máme dve vajca, tak skúsim ich rozbiť. Nič z toho nepadlo. Teraz potom ešte ty. Počkaj, máme 3 ovečky, to znamená, že by sme mohli spraviť si... Počkaj, kde ideš? Poď sem. Si môj... Rýchlo si schovať veci. Kamo, rýchlo. Nechám sa on meč. Nič, čo to je? Kamo, vidíte niečo? Ja nič nevidím. Kde to je tá príšera? Čo? Hej, počkaj, mi sa vyplúli krv. No to, že sme vypili krv, sa asi nič iné nestalo. Hej. Ono tak iba dnútra, poď. Dnútra. To pre tvoje dobro. Nie, kamo, kde ideš do ríci? Počkaj, kde mám to tam len. Počkaj, pustite ma tu. Uhnite. Kasa.
Oh shit. Vidíte to, čo ja? Kámo. Počkej. Ja sa budem tváriť, že vôbec nevidím. Ty kokos! David, nie! Nie! Je. Čo to bolo? Kde to je? Fúha. Ok, máme sme iba meč pri sebe, dobré. Som sa skoro posral, keď som ho videl. Čo to je? Ja sa nemôžem pohnúť. Ok, som to mohol pohnúť. Kámo! Dobre, tak ty si pekne vymotý. A ty si pekne vymotý. Tak to je dobré, no tak spadlo do vojdu. Tak to sa nemusíme báť, že tu príde. Fujha, to bolo stresu. Dobre, už by to malo prestať. To si troška zväčšíme. Kamo, čo to je? Čo to bolo? Chápeš? To čo je? Kamo, a spadlo to normálne dole. Dúfam, že to ešte nič také nepríde, počkaj. To sú veľmi vypatlané, to je... Nechápem tomu, ty kokos. Ahoj. Dobre, budem sa tváriť, že sa nič nedeje. Tej strom spadlo, čo? Ale tam niečo je. Kámo, ja sa radšej poschovávam veci normálne. Kámo! Poď! Nie! Čo robíš? What the fuck, ja som na ňom sedel? A máme červenú ovečku, paráda. Tu máme 4 ovečky. OK. Ale nemáme ich zatiaľ ako množiť podnútra. OK. 4 ovečky, paráda. Ale stále si asi nevytvoríme tú posteľ. Sú rôznofarebné, neviem, či to takto pôjde. Máme ďalší stromček, ktorý som tu videl. Máme 2 dokonca, takže si postavíme si ďalšie 2 stromčeky, nech nám to stojí. My sme sa spravili lopatou, lebo to budem 3 roky robiť. Úprimne toto drevo sa mi veľmi nepáči. Že z neho budem v podstate robiť len také veci, ako sú proste na rade a tak. Ináč napíšte mi do komentárov, aké drevo sa vám nepáči z Minecraftu. U mňa to je konkrétne toto biele, toto brezové drevo. To sa mi vôbec nepáči. OK, máme ďalšiu sliepku. Už som mohol rozmýšľať nad tým, že spravím samostatnú tú ohradu. OK. A to necháme na potom. Teraz sa potrebujem dostať do ďalšieho biomu. Aha, čo som zabudol dokončiť je tú záhradku. Máme tu semínko melónu, OK, a dýne. Dobre, to je niečo, čo už máme, ale nevadí. Kámo, to už je koľkatá ovečka, ty kokos, čo máme, tu už je 6, či nie 5, teraz je to 5 ovečka, čo máme. OK, to znamená, že proste budeme to musieť porozdievať tie zvieratá. Kámo, čo robíš? Donútra, ja viem, že tam je tesno, ale musíš tam byť. Choď, donútra. Kámo. OK, ale chýba mi tu torčka, aha. Nie. Kamo, čo to je? Čo? Dobre, kľudnime sa aj. Liepka, so mňou. Vnútra, poďme, šup. Nie, čo sa všetci pcháte zrazu vonku? Máme tu zle v prehrade. Poď. Okay. Nikam nechoď, poď sem. Tam máš kamarátov, tam choď. Kamo, ty kde si šla? Ty kokos. OK, máme strašne veľa zvierat na jednom mieste, takže toto potom aj vyzerá, že nám utekajú. Paráda, dobre. OK, ty si prišiel sem. Dobre, poď.
Pích dodatku, poď. Tak. Ty. Dobre, ty si hodný čuník. Šup donútra. Videl, ak ju pícham, tak chcel tiež. Dobre. Aha, počkaj, ideme dokončiť tamto. Sme začali. Ideme si z toho, máme si motiku a ideme robiť takú saninicu. No ticho. To akože čo? Nemôžem použiť? Ok, tak to znič. Ok. Som tak padal krv dole. Toto sa mi zatiaľ neoplatí robiť, keďže nemáme... ako sa to on povie. No, ďalšiu vodu, hej. OK. Na druhú stranu posadíme melón a... Kde som dodal? Dýňu. Toto není dýňa. OK. Idem si po bandurky. Aha, počkaj. Idem si po bandurky. Lebo... OK. Bandurky tu máme. Čo ešte chceme zasadiť? Melón máme. Len toto. OK. To takto posadíme kľudne asi hneď aj vedľa tohto. OK. Máme celkom pekný progres. Rozmýšľam, čo by sme mohli urobiť ďalšie. Kámo! Plus. Jaká pekná farba. Pretože normálne budem musieť spraviť rozdielne výbehy. Keď to si dáme na potom. Dobre, teraz. Donútra, nikto sa nepchá vonku. Dobre, paráda. Ostaň vnútri. Tak, okej. Máme celkovo 6 ovečiek, 1 kravu, 2 prasatá a celkom dosť veľa slepiek. Čo robíš? Poď donútra. Nebuguj sa mi tu. Vieš? Ostaň. Nie. Donútra, nie, ostaň, okej. Ja viem, že tam je tesno, ale môžem to musieť vytrímať. Ja to spravím, ja to urobím. Dobre, kamo, čo teda? Paráda, máme to tak. Vyrastli nám zatiaľ aj stromy. Je to zatiaľ nie tamto iba. Okay. A máme ďalšiu kravičku, máme kravičku číslo 2. Dobre, ale tak už tak tlačenica rovno u dverách. Uhnite na bok, vytvorte koridor. Tak, kamo. Počkaj, nikto nejde vonku, hej. Je vám to jasné? Počkaj, ajde, čo robíš? Poď. Tak. Donútra. Kamo, tam máš frajerku, choď za ňu. Okay. A konečne máme ďalšiu úroveň zlatú mrkvu máme, ok, máme ďalšie 3 vajíčka, hlinu, máme ďalšie 2 stromy a jablčka samozrejme, ok. Čo dostaneme za ďalší biom? 4, 3, 2, 1, máme tu oné bane, hej. Paráda, máme kameň konečne, máme dobu kamennú. Pura. OK. Ja by som toto asi ukončil, máme celkom peknú zbierku zvierat. Takú nejakú menšiu farmu. A nejaké naťažené suroviny, takže na začiatok si myslím, že to je úplne dobré, takže som strašne rád, že ste to dopozerali. Rozhodne hoďte like, odber, som robil na začiatku a máte sa na čo tešiť z One Boku sériu a hlavne je to hororový, že sa tu pekne všetci posereme, hlavne ja. A tu by som to ukončil. Čaute.